Dobrý deň, moje meno je Denisa Vyzoňová a v nasledujúcich v podstate pár sekundách by som vám rada povedala niečo o tom, čo sú to chemickí roboti a ako by sme ich radi použili pre liečbu a diagnostiku rakoviny. Chemický robot je častica, ktorá sa skladá z niekoľkých vnútorných kompartmentov, aj menšia ako 1 mikrometer, prípadne môže mať zo pár do 10 mikrometrov. Táto častica v sebe nesie vnútorné kompartmenty, ako sú napríklad lipozómy. Lipozóm je rezervoár, v ktorom môže byť uložená látka, liečivo alebo prekurzor. Ďalej sú v chemickom robote prítomné magnetické nanočastice. Vďaka týmto magnetickým nanočasticiam, ktoré reagujú na rádiofrekvenčné pole, sme schopní chemického robota zahriať a prinútiť ho, aby zo seba vylúčil účinnú látku, prípadne spomínaný prekurzor. Na povrchu chemického robota sú molekuly, ktoré nám umožňujú tohto robota prinútiť, zastaviť sa v cieľovom mieste. Kolega dve prezentácie predo mnou veľmi mi pomohol a vysvetlil, čo sú to protilátky. V našom prípade sú to práve protilátky proti určitým špecifickým antigénom. Pravdepodobne väčšina z vás vie, čo je to rakovina. Rakovina je typická nekontrolovaným rastom buniek a ich delením. Toto je spôsobené mnohými mutáciami v genetickej informácii, ktorú bunky v sebe nesú a vlastne to vyvrcholí rastom nádoru. V súčasnej dobe sa s rakovinou vysporiadávame pomocou chemoterapie, ktorá má však rady nežiaducích účinkov. Je to spôsobené tým, že pôsobí na celé telo a okrem rakovinových buniek zabíja aj bunky živé a zdravé. Ako teda môžeme použiť chemického robota pre liečbu rakoviny? Pokiaľ na povrch našich chemických robotov pripevníme protilátky, ktoré sú špecifické proti antigénom, ktoré sa nachádzajú len na rakovinových bunkách, môžeme prinútiť chemického robota zastaviť sa v nádorovom tkanive. Takýto robot potom v tomto nádore vylúči liečivo, ktoré bude pôsobiť lokálne a tým neohrozíme zdravé bunky. V našom laboratóriu takéto roboty pripravujeme napríklad alginátu, do ktorého umiestníme lipozómy a už spomínané magnetické nanočastice, ktoré okrem iného fungujú aj ako kontrastná látka, vďaka čomu môžeme pohyb našich robotov sledovať v tele organizmu, napríklad pomocou magnetickej rezonancie. Moja časť projektu sa zameriava na interakciu častíc s imunitným systémom. Ako náhle podáte častice, ako som už spomínala, intravenózne, v krvnom riečisku dochádza k ich opsonizácii, obalení plazmatickými proteínmi. To vyvolá fagocytózu makrofágov buniek imunitného systému a naše častice sú z tela odstránené a uskladnené napríklad v jatrách alebo v slezine. Pokiaľ však tieto častice vhodne povrchovo modifikujeme, zabránime následnej fagocytóze a predĺžime ich cirkuláciu. Za týmto účelom používame poliméry na báze hydroxypropylmetakrylamidu, ktoré nám okrem zníženia opsonizácie umožňujú aj jednoduché uchytenie protilátky a tým pádom nám pomáhajú vyvinúť v angličtine stealth nanoparticles, utajné nanočastice, ktoré imunitný systém nerozpozná a sú schopné doručiť liečivú látku až do nádorového tkaniva. Ďakujem svojim kolegom a asi čas na vaše otázky.